Rozhlas a televízia Slovenska uvádza rozprávkovú hru Vták ohnivák a líška Ryška. Na motívy Karla Jaromíra Erbena pre rozhlas napísal Jakub Molnár. Dramaturgia Zuzana Kolmosová. Réžia Táňa Tadlánková. To snáď nie. Zase sme prišli o zlaté jablko. Po smrti kráľovnej, vašej matky, ma už na tomto svete nič neteší. A ešte k tomuto najzlatšie. A najväčšie. A najkrajšie. Táto naša lenivá stráž ma už unavuje. Nevie ustrážiť ani jedinú hlúpu jabloň. Váš slová, synu. Neželám si, aby si o matkinej jabloni takto hovoril. Mala ju veľmi rada a ja som veľmi miloval ju. Ale uznajte, ako nás majú tí hradní pľuhavci ochrániť v paláci, keď nezvládnu ani takúto jednoduchú úlohu. Herňajš, jedna jabloň. Na stráži sa vystriedali všetci statoční rytieri, žoldnieri, aj obyčajná stráž. A nevedeli ochrániť zlaté jablko. Veď dozrieva každú noc len jedno. Taká maličkosť postrážiť jablko. Tak do toho, synu. Prosím? Keď je to maličkosť, budeš túto noc strážiť naše zlaté jablko ty, Adrián. Si môj najstarší syn, ale ešte nie si kráľom. No, ak toho tajomného zlodeja dolepíš, odovzdám ti polovicu kráľovstva. Co? Ja... Ale oče, som princ, nie nejaký... To predsa nie je vhodné pre budúceho kráľa. Žiadne ale. Na hlave mám korunu stále ja. A dobre sa priprav. Ten zlodej sa vkráda do záhrady vždy v noci. Buď bdelý a nezaspí v mene nášho kráľovstva. A kvôli matkinej pamiatke. Toto je ohromné. Pod moju úroveň je toto. Ja, budúci kráľ, aby som tu hrkotal v záhrade. Ale dobre, aspoň si skontrolujem svoje nové zbrane. Dúfam, že to len oddychuješ po namáhavom boji, Adrián. Po namáhavom boji, totiž... Áno, presne tak. Bojoval som. Údatne som bojoval celú noc. No ten zlodej bol obrovský. Ani celá naša armáda by ho nepremohla. Áno. A to si s ním bojoval predtým, alebo potom, ako nám ukradol naše zlaté jablko? To by ma teda zaujímalo, ako sa taká hora mohla pretlocť cez našu malinkú záhradnú bráničku. To ja by som s ním inak zatočil. No to je nápad, Ciprián. Túto noc pôjdeš strážiť ty. Ja? Áno, ty. Nie si síce najstarší, ale za to, ako vidím,
poriadne vyhodovaný a určite smelý. Šťastie ťa neminie. Prečo? Prečo by som mal ja sám? Čo to bolo? Ešte, aby to tak bola pravda s tým obrom. Veď ja sa vôbec nebojím. Nebojím sa, nebojím. Ale radšej si sadnem sem. Trošku ďalej od tej jablone. Aby som mohol číhať zo zálohy. Čo to bolo? A kde je jablko? Zaspal som. Počkajme, tu možno v batohu niečo. Aha. Možno to nie je zlaté jablko, ale snad si to nikto nevšimne. Tuto to priviažem. Čo to stváraš? A kde je otcovo zlaté jablko? No, tu. Ale veď to je paprika. Chcel si ma oklamať. No vrav, kde je ten zlodej? Je to naozaj obor? No, na môj dušu bol taký veľký s takými pazúrmi, že... Že ti ešte stihol medzi tým schmatnúť všetky klobásky, však? Za tým musia byť čary. Alebo obyčajné driemoty, Ciprián. Ale aké driemoty? Ale áno, Všetci prestaňte! Divné veci sa dejú v našej záhrade. Otecko, dovolte strážiť dnešnú noc mne. To sa podarilo, sopliak. Matej si trúfa na obrov. Synček, si ešte primladý. Nechcem ťa vystavovať nebezpečenstvu, aj keď o tých rečiach o obroch pochybujem. Veď práve, že ani nevieme, čo je ten zlodej zač. Dobre teda, Matej, ale buď opatrný. Nie, nesmiem zaspať. Ježko, kiež by si mi pomohol prebdieť túto noc, aby som chytil... Au! Čo to robíš? Au! Teda Ježko, to je ale budíček. Takže to si ty. Amata. Hej, vráť sa. Otče. Čo sa deje, synček? Viem, kto vám každú noc kradne zlaté jablko. Vták ohnivák. Vták ohnivák. A máš dôkaz? Tu. Podarilo sa mi vytrhnúť mu kus jeho kabáta. To je krása. To pierko žiari ako 100 zlatých jablk.
Počul som o tom vtákovi nádherné legendy. Vraj okrem svojho jagavého vzhľadu vylieči svojím spevom každý zármutok a poteší každé zlomené srdce. Ako by som to potreboval. Otec, prepáč, že ťa budíme, ale tu s bratom sme náhodou šli do záhrady a po zlodejovi ani stopy. Zjavne sme ho museli poriadne vylakať. Áno, a pozri, zlaté jablko je nedotknuté. A tak sme si povedali, že keď si spomínal to s tou polovicou kráľovstva, že by sme túto tému mohli pokojne otvoriť a... Pekné jablko. Aj vašu matku by potešilo. Pekné, je skvelé. Zaň si budeš môcť kúpiť, čo sa ti uráči. Ja ho ale aj s korunou a všetkými pokladmi darujem tomu, kto mi donesie spev vtáka ohniváka. Chceš povedať celú ríšu za nejakého operenca? za vtáka? Šťastie a pokoj mi prinesie len spev vtáka ohniváka. Dovol mi odísť ešte túto noc. Dám si pripraviť výstroj. A ja poviem kuchárovi, aby mi pripravili jedlo. Šťastie sa skôr usmeje, keď pôjdete všetci traja, moji synovia. Výborne. No, tak teda... Ako chceš. Hej, a čo obed? Pozrite, tu je križovatka. Ktorou cestou sa vydáme? Je to s prázdnym žalúdkom, ako si nemyslí. Matej, povedz mi, ako si premohol čary, ktoré nás pri tom strome uspali? Myslel som na mamu. Čo to bolo? Niečo veľké. Podaj mi šíp, rýchlo, podaj mi šíp. Ale kdeže? Malá výštička. Chcel si obed, Ciprián? Práve ti prišiel. Ulov si ho. Prestaňte. Nevidíte, že sa vás bojí? Ešte ju aj pozvi na čaj. Ale vyčkávať ťa nebudeme. Toto nie je výprava pre slabochov. Neboj sa, líštička. Asi si hladná však. Poď bližšie. Najeme sa spolu. Som hladná, že by som aj kamene chrúmala. No, mám tu trochu údeného. Podelíme sa. Teda, prvý človek, ktorý je taký šľachetný a navyše rovno princ. Ako si ma poznala? Viem viac, ako tušíš. Som líška, Ryška. Tak schválne. Prečo som tu? Chceš pomôcť svojmu otcovi, ale úprimne. Nie ako tvoji starší bratia. Pomôžem ti radou aj činom. Líška, Ryška, prečo by si mi pomáhala? Podelil si sa so mnou o jedlo. Nečakám za to odplatu. Ani vtáka ohniváka nehľadáš pre seba. Vieš o vtákovi ohnivákovi? Vieš, kde ho nájdem? Viem. Drží ho kráľ, ktorý je najchamtivejší zo všetkých kráľov. Čaká nás zaujímavá cesta. Sme kúsok od hradnej brány chamtivého kráľa. Ďalej už s tebou ísť nemôžem. Buď opatrný a nezabudni. Vtáka ohniváka musíš dať do drevenej klietky a nie do zlatej. Rozumel si? Ak ho dáš do zlatej, zle dopadneš. A preto
zvýšime dane pre blaho vášho milovaného a milujúceho kráľa. Vták ohnivák, ideš neskoro. Kde máš to zlaté jablko, ty lenivec? Potrebujem zlato, veľa zlata. Keď ma ešte raz sklameš, tak ti vytrhám všetko perie, rozumel si? Kde sme to prestali? Na výročie sme si pre vás, mojich milujúcich podaných, neprezrad ma. pripravili popravu. Ty si nádherný. Dovoľ, aby som ťa vzal do nášho kráľovstva. Môjho otca musíš vyliečiť z veľkého zármutku. Bude sa o teba vzorne starať, keď mu zaspievaš. Len musím vybrať pre teba nejakú klietku. No, táto drevená? No počkať, tá sa k tebe nehodí. Zlatá. Tá je tvoja. Zlodej! Zlodej! Ty darebák! Chcel si ma okradnúť. Aká drzosť! Nie som zlodej. To on, váš vták ohnivák, nám kradne naše zlaté jablká. Blá, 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 blá. Ešte ma aj obvinuješ. Aká drzosť! Za toto zaplatíš hlavou? Odpusťte, pane môj, že som sa sem vkradol, ale zvesť o vašich pokladoch a drahokamoch počuť široko ďaleko. Skutočne? Áno. A vraj ste ten najláskavejší zo všetkých kráľov. Čudné. To by som o sebe nepovedal. Ale pravda, som na seba trochu tvrdý. Hneď som vedel, že ste vodca na slovo vzatý. Tak som predsa kráľ, nie? Nie, len kráľ. Ale na moju dušu láskavá osobnosť. Nepopieram, som láskavá osobnosť. Ale nehovor to nikomu. Musí predsa vyzerať tvrdo a nezlomne. Nemajte strach. Aj tak by mi to nikto neveril. Čo tu teda robíš, mladík? Prihlásil si sa na slúbenú popravu? Len som chcel uzrieť vaše nádherné klenoty. No dobre, tak si ich videl. No a buď pozdravený. Ja mám ešte veľa práce. Medzi toľkými vašimi pokladmi je jeden vták bezcenný, nie? Tak nepopieram. Môžem si dovoliť čokoľvek. Darujte mi, prosím, vášho ohniváka. A môj otec, kráľ, vás bohato odmení. No. Taká vzácnosť sa nerozdáva len tak. Nie je na predaj. Stál ma majetok. No, taká výmena by možno bola možná. Nestojím však o žiadne ďalšie drahokamy. S nimi si už obkladám aj hladomorne. Chcem princeznu. Princeznu zlatou lásku. Ak mi ju privedieš, dám ti vtáka ohniváka. Ty hlupák, ty nemehlo, ty tvrdohlavec. Nevravela som ti, aby si použil drevenú klietku. No nevravela. Keď tá obyčajná drevená klietka sa tomu nádhernému vtákovi vôbec nehodila. Preto som ho chcel zavrieť do zlatej. Že som ti ja vôbec radila. Si rovnaký ako tvoji bratia. Nehnevaj sa na mňa. A chamtivý kráľ je veľmi hlúpy. Dohodol som sa s ním na obchode. Prosím ťa, pomôž mi. Urobím, čo mi prikážeš. Nájsť princeznú zlatovlásku nebude ťažké, ale získať ju je priam nemožné. A s takýmto tvrdohlavým mladíkom... No, tak už sa na mňa nehnevaj. Dobre, nehnevám sa.
Ďalšia skúška však bude veľmi nebezpečná. Všetky moje rady budeš musieť počúvať. Kde sme to? Čo je to tam pred nami? To je ostrov zlej čarodejnice. Na ňom je maják, ktorý zvábil nejedného nešťastníka. V tom majáku sú totiž 3 nádherné devy, medzi nimi aj tvoja zlatovláska. Choď tam a pros čarodejnicu, aby ti jednu dcéru dala za ženu. Budú sa na seba ponášať. Každá z nich bude mať šatkou ovinutú hlavu, aby nebolo vidieť, ktorá z nich má zlaté vlasy. Zvoľ si tú, ktorá má šatku vyšívanú obyčajnou bielou niťou. Si ty vôbec obyčajná líška? O to sa nestaraj. Choď už, môj princ. Bude to nebezpečné. A ja tam s tebou ísť nemôžem. Zdá sa, že k nám prichádza vzácny host. Iba obyčajný pustovník, moja pani. Na náš ostrov nezablúdi živá duša. A už vôbec nie je na dennom poriadku, aby k nám zavítal samotný princ. Keď to vieš, moja pani, vieš aj prečo som sem prišiel. Prišiel si po moju dceru. Mám však 3. Dcery moje. Do toho, princ. Vyber si. Hádaj. A môžem 3-krát? Len raz. A naposledy. Všetky 3 sú krásne, no moje srdce volí princeznú s bielou niťou. Čože? Uhádol som? Zabudni, tak ľahko ju nezískaš. Dovol mi, aby som sa presvedčil a šatku sňal. Len pomaly, mládenec. Pravda, poznal si ju, ale ešte nezískal. Ak mi ju nedáš, môj otecko nenájde pokoja. Čuž, chlapče, na svete to už tak chodí, že sa taktorí majú dobre a taktorí zlé. Tak vrav, čo mám vykonať, aby som princeznú zlatovlásku získal? Dievčatá, bežte sa prezliecť. A ty, darovnica jedna, ty, aby si sa konečne naučila parádiť a vyšívať zlatou niťou. Už aj sa choď obliecť ako tvoje sestry. Náš vzácny hosť zatiaľ počká. Ak poznáš svoju princezničku aj druhýkrát, bude tvoja. Ale ak ju nespoznáš, prídeš o hlavu. Hej, princ Matej, sleduj mužku. Čože? Dávaj pozor na mužku. Užaj sa prac do svojej komnaty, dievča. Nemám na tohto mladíka celý deň. Tak, vyberaj teraz, môj malý trúfalý princ. Vidíš? Teraz ma s tou niťou nepobalamutíš. Všetky 3 sa dokonale podobajú. Všetky 3 sú skutočne krásne oblečené. Neviem, naozaj... Tá malá mužka si
si na jednu sadla. Táto panna mi patrí. Túto som si vyvolil. To nemáš z tvojej hlavy, ty niktoš. Uhádol som aj po druhý raz. Preto splň sľub a pusť svoju dcéru. Vidíš ten rybník pri lese? Tu máš zlaté sito. Ak tým sitom rybník do večera vyleješ, Zlatovláska bude tvoja. Ale ak nie, prídeš o hlavu. Sitom? Ale ako? Máš čas do rána. Kiež by tu bola Líška Ryška, aby mi pomohla. Prečo si taký smutný? Zlatovláska? Kde sa tu berieš? Chcem ti pomôcť. Ale prečo? Ani ma nepoznáš. Poznám. So snou. Vieš, čo to znamená? Že som tvoja. Tvoja matka mi ale prikázala vec neuskutočniteľnú. Nedostanem ťa. Kiež by tu bola Líška Ryška. Buď bez starosti. Podaj mi to sito, Matej. Čo to robíš? Zrazu aká hmla? Takmer ťa nevidím. Podaj mi ruku a ničoho sa... Líška Ryška, kde si? Tu som. Líška Ryška? Ale to je predsa vznešená. Ponáhľajte sa, zlá čarodejnica čo chvíľa zistí, že ste ju prelstili. Mňa nikto neoklame. Bežte! Čarodejnica už o vás vie! Počkať, prečo sme prišli pred hrad chamtivého kráľa? Aby si splnil svoju dohodu? Úplne som zabudol. Ale to znamená, že Zlatovláska... Matej, čo sa deje? Toto je tvoj domov? Toto je hrad, kde... Nemôžem. Odpust mi, otecko, ale nechcem o ňu prísť. Zlatovláska, počkaj nás tu. Schovaj sa v húštine. My s princom pôjdeme dovnútra. Tam nesmieme. Kráľ mi dá vtáka ohniváka len výmenou za Zlatovlásku, inak prídem o hlavu. O svoju hlavu a o princeznú sa neboj. Čože? Pri vysoké dane? Ale kdeže? Ešte ich zvýšte. Dobrodruh sa vracia. Aj s princeznou. Nádherná. Skoro ako moje poklady. Splnil som svoju časť dohody. Dodrž ty tú svoju a daj mi vtáka ohniváka. To, že som slúbil? Ako si mi už pamäť neslúži. Hlupák. Chcel som ťa nechať rozštvrtiť a hodiť krkavcom, ale keď si mi priviedol moju princeznú, dám ti len sekerou sťať hlavu. Som totiž veľkorysý. Vyskoč na vtáka ohniváka, Matej. Ale nie, môj vták.
Chyťte ich, vy babráci! Nesmú ujsť! No. Ale aspoň si tu ty, moja drahá. Si ale trošku čudná. Prečo ťa volajú zlatovláska, keď máš ríšavé vlasy? A také zvláštne oči. Priam líščie. Čo to bolo? Kde je moja princezna? Ty naozaj nie si obyčajná líška. Matej, ale veď to je... O to sa nemusíte starať. Máš vtáka ohniváka aj svoju princeznú. Môžeš ísť domov. Čo sa to deje? Tá čarodejnica je ale to tvrdohlavá. Bežte, ja ju zdržím. Sme staré sokyne. A čo bude s tebou, líška Ríška? O mňa sa neboj. Vidíš ten vodopád? Pôjdete okolo neho a ďalej popri rieke. Dovedie vás do vášho kraja. Neotáľaj a pri nikom sa nezastavuj. To je posledná rada, ktorú ti dávam, môj princ. Neviem, ako ti za všetko poďakovať. Stalo sa, keď si ma zachránil pred svojimi bratmi a podelil sa so mnou o jedlo. Tvoja dobrota je mi odmenou. S Bohom. Ciprián, prečo si neprišiel, keď som na teba volal? Vôbec nebolo počuť. Skús zakričať tu a choď potom dozadu, či je tam počuť. Poď sem! No, a teraz bež dozadu. Idem! Počkaj, niečo som začul. Že by ozvena? Hľa, náš milovaný braček sa vracia. Aj so zlatovlasou dievčinou. Aj s tým papagájom. Pamätáš, Ciprián, čo vravel otec? Kto nájde a prinesie vtáka ohniváka, bude kráľom. Lepšie by bolo, keby... Keby do paláca vôbec nedorazil. Ty ho chceš zabiť, Adrián? Lepšej príležitosti niet. Toho vtáka si vezmeme ja a ty tú zlatovlasú dievčinu. A o kráľovstvo sa rozdelíme rovnakým dielom. A čo povieme otcovi? Že náš nemotorný braček sa stratil, alebo že ušiel. Tomu nikdy neuverí. Nezabúdaj, že v stávke je naša koruna. Á, Matej, to je náhoda. Bratia moji. Mysleli sme si, že si sa stratil. Pozrime sa, šťastie. Sa na teba usmialo. A našiel si popri tom aj... krásnu devu. Peknú. Meno? Ja som Zlato... To je vlastne jedno. Ako bolo vo svete? Krpec. Ľudia sú divní. Myslia len na zlato. Zlaté sito, zlaté jablká, dráhovkami, poklady. Alebo, ako mi najlepšie, sťať hlavu. Sťať hlavu? Dobrý nápad. Líška, Ríška, pomoc! Zhyň, Matej! Zabudni, čo si tu videla, inak dopadneš rovnako. Teraz je vták ohnivák môj. Celé kráľovstvo je moje. Aj moje. Moje? Rozumel si? Som najstarší a najsilnejší. Ale veď sme sa dohodli, Adrián. Chceš svojmu kráľovi odporovať? Nie. Ušetrím ťa. To dievča si môžeš nechať a môžete si žiť v paláci. Ja budem kráľ. Nie. Áno! Dosť! Prestaňte! Zabíjať sa pre zlato! Ja nikomu nič neprezradím. Tak sa mi to páči. Ty
Radšej si ju ber, ženáč. A Matej? Toho zožerú supy. Nie, môj milovaný, nie. Ideme. V zámku nás už vyčkávajú. Poď moja, poď už. Matej, tušila som, že sa niečo stane. Och, ty hlava tvrdohlavá, nikdy ma nepočúvaš. Ale neboj sa, ešte sme neprehrali. Prinesiem ti živú vodu z lesného kráľovstva. Moji synovia sa vrátili. Otče. Zdravím, otče. Je to možné? A vidím dobre. Vták ohnivák? Ktorý ti prinesie pokoj. A nám odmenu. No, zaspieva ti, čo si budeš prijať. Od rána do večera ti bude čvirikať. A kto je tá spanilá dievčina s nádhernými zlatými vlasmi? Našli sme ju nedaleko Čierneho lesa. Zablatenú, roztrhanú ako takú divošku. Ale neboj sa, nebude robiť problémy. A kde je váš najmladší brat? Kde je môj najmilší synček? Nevieme. Matej asi bola kde skonal. Áno, zrejme po ceste zahynul. Už dlho sme ho nevideli. Pravda. Môj chlapec. No. Tragédia. Áno, tragédia. Budeme ho všetci veľmi oplakávať. To nie je pravda. Kus, odveďte ju. Pustite ma. Mlč. Pustite ma. Môj kráľ. Prestaň. Mlč. Vášho syna. Prečo som ho tam posielal? Zabudni na neho. Chceme sa porozprávať o korunovácii. Papagaj, zakotkodákaj svojmu pánovi ódu na radosť. Nech je mu v zármutku veselšie. Spievaj. No, nepočul si? No tak, spievaj. Stráž, prineste tomu vtákovi zlaté jablká. Možno je len hladný. To som aj ja. Čo sa stalo? Ako si som tvrdo spal. Ozaj si tvrdo spal. Keby nebolo mňa, spal by si na veky. Kto si, pani? A kde je Zlatovláska? A vták ohnivák? Ty ma, Vary, nespoznávaš? Nikdy som ťa nevidel vznešená. Ale tvoj hlas... Líška, Ríška? Ako to? Ty nie si obyčajná líška? Na môj veru nie som. Som lesná kráľovná. Lesná kráľovná? A prečo si mi celý čas pomáhala? Lebo máš šľachetné srdce. Chceš pomôcť svojmu kráľovskému otcovi a ľúbiš Zlatovlásku. Zlatovláska. Je mi drahšie ako všetky poklady. I vták ohnivák je vzácny len preto, lebo vďaka nemu som sa dostal k nej. Musím ju nájsť. Ale kde je? Skúsi spomenúť, čo sa stalo. Zastavili sme, pretože sme stretli mojich starších bratov. Varovala som ťa. To nie je možné. Ako to mohli urobiť? Ľudia urobia kvôli bohatstvu a uznaniu čokoľvek.
To pravé zlato je ale okom neviditeľné. Čo urobíme? Skôr, čo urobíš ty, môj princ. Počkaj, mám nápad. Tvoji bratia dostanú, čo Čo to sem kráča za otrhanca? Nejaký žobrák. Kto ho pustil do paláca? Buďte pozdravení, urodzení páni. Prišiel som za kráľom. To určite. Kto si, pútnik? Kto ťa sem pustil? Som tu, aby som vyliečil chorých. Felčiar? Ten by sa nám tu hodil, pravda? A čo ešte dokážeš? Rozumiem tiež vtákom. Vtákom vravíš? Prišiel si ako na zavolanie. Kráľ je stále zarmútený, nikoho k sebe nepúšťa a ten hlúpy papagáj nevie ani 1 tón zakrákať. Vezmem ťa teda ku kráľovi, ale varujem ťa. Ak si šarlatán, prídeš... O hlavu, viem, aké originálne. Nuž teda, poďme. Prepáčte, jasný kráľ. Prichádzam, aby som vám priniesol pokoj a šťastie. Počul som, že u seba máte vzácného vtáka ohniváka, ale vraj je nemý a nechce žrať. Prikážte, aby priniesli trochu jačmeňa. Rozveselí sa a hneď bude spievať. Čo? Obyčajného jačmeňa? Ja hlupák. Naletel som na slová podfukára. Stráže! Počúvnite ma, môj pane. Ten bude vtáka ohníváka krmiť jačmeňom, čo ani naše husy nechcú žrať. Odveďte ho a prineste zlaté jablká. Skúsime to s nimi znova. Žiadne už nie sú. Nevedno prečo, ale odkedy ste prišli z výpravy, naša jabloň vysychá. Poď bližšie, pútnik. Ale otec! Aj keď toho vtáka rozveselíš, mňa už ťažko. Prišiel som o svojho najmilovanejšieho syna a pamiatka mojej ženy tiež mizne. Už ma nemôže nič potešiť. Otec, nepreháňaj. Pozri sa na vtáka ohniváka, pútnik. Už nie je ani taký žiarivý a majestátny, ako vtedy, keď nám kradol naše jablká. Čože si taký smutný, môj milý vták ohnivák? To som ja, Matej, neboj sa. Zaspievaj pre môjho otecka, aby sa uzdravil. Zaženie ho zármutok. To je krása. Cítim sa zase ako mladík. Vďaka ti, neznámy pútnik. Odmena ťa neminie. Ale čo len bude s tou krásnou zlatovlasou pannou? Stále len plače. Jej ani ohnivákov spev nepomôže. Kiež by tu bol môj najmladší syn Matej. Dovolte, jasný kráľ, prevravím k nej slovo. Hádam sa rozveselí. No, to nie je dobrý nápad. Určite je ešte unavená z dlhej cesty. Priveďte ju. A čože si taká smutná, nevesta moja? Nože sa mi usmej na uvítanie. Som doma. Ten hlas predsa poznám. Odpusť, milý
môj, že som ťa hneď nespoznala. Čo si to tam tí dvaja hrkútajú? Ako sa opovažuješ dotýkať sa mojej princeznej? Stráže, zatknite ho! Pane, to je váš najmladší syn Matej. Čo to rozprávaš, dieťa moje? Môj pane, vaši starší synovia svojho brata bezcitne zavraždili a nechali ležať v lese. Moč, pačmaga! Je to pravda, otecko. Som to ja. Vari nepoznáte, kráľovský môj otče, svojho najmladšieho syna? Matej! Ako to? To musia byť čary. To sa mi snáď sníva. Veď sme ho rozsekali na márne kúsky, ty duch! Prízrak! Nezniesli pomyslenie, že by som sa vrátil domov aj s vtákom ohnivákom a stal sa tak kráľom. Aj tak ním nebudeš! Stráže, do žalára s nimi! Čo to má znamenať? Pane, neviete, kto som? Som váš kráľ! Zradní synovia! Darebáci! A vy, dietky moje... Otec? Keď sa na vás dívam, našiel som zrazu pokoj. Skutočný, bez zlatých jablk a zázračného vtáka. Zlatovláska moja. Sľub mi, že ma už neopustíš. Ani v snoch. Navždy si moja. A ty môj. Viac nám netreba. Skončila sa rozprávková hra Vták ohnivák a Líška Riška. Na motívy Karla Jaromíra Erbena pre rozhlas napísal Jakub Molnár. Účinkovali najstarší syn Adrián, Ivan Šandor, prostredný syn Ciprián, Štefan Martinovič, najmladší syn Matej, Ondrej Kaprálik, Líška Riška, Helena Krajčiová, Jabloňový kráľ, Miroslav Trnavský, Zlatovláska, Zuzana Porubiaková, Chamtivý kráľ, Štefan Koška, Čarodejnica, Richard Stanke. Produkcia Silvia Lukáčová. Hudobná dramaturgia Matúš Víderman. Majster zvuku Ľubica Olšovská. Dramaturgia Zuzana Kolmosová. Réžia Táňa Tadlánková. Rozhlas a televízia Slovenska 2018.